Čauko, to som ja Milan a pripravil som si pre teba dnes z brúsu nový začiatok. Vezmeme to z opačného konca, zoberieme internet a napíšeme do Google meno Matej Engler a to je môj dnešný hosť. Vybehne ti strašne veľa odkazov a všetky sa týkajú jeho športovej kariéry, ktorá je brutálne bohatá, strašne veľa zážitkov, výsledkov a tak ďalej, takže ostan naladený a máš sa na čo tešiť. Ja Mateja o chvíľku posadím do tohto kresla, ktoré je za mnou a ideme na to. A samozrejme, nezabudni nechať like, komentár, odber, lebo tvoji kamoši už to urobili a proste nemeškaj. Díky moc. Vítaj v mom kresle. Volám sa Milan Pancurák a som tvoj Mindset Barber. Počas 7 rokov praxe som upravil tisíce zákazníkov, ktorí si odniesli viac než len účes. Spolu pôjdeme za hranice úpravy vlasov a brady a ja ti pomôžem vidieť svet inak. Som rád, že si tu. Kamarát môj, pekne ťa vítam. Vítaj v Mindset Barber kresle. Ďakujem pekne za pozvanie, ahoj Minko. Takže my sme inak rodina. Rodina, áno. Keby ste nevedeli. Ako som spomenul na začiatku, keď dám tvoje meno do Google, vyhodí mi kopec informácií o tebe, ale než sa k tomu dostaneme, kamoško, prejdeš si takým malým testom. Dávam to každému a keď si videl moje videá, tak možno už vieš, o čo sa jedná. Pár otázok, veľmi ľahké odpovede, Ačko, Bčko, niečo si vyberieš, žiadna odpoveď nie je nesprávna, odpoveď neviem, nepáči sa mi, neviem, o čom hovoríš, neexistuje. Okay, musíš si niečo vybrať a neskús ma naštvať. Hry alebo telka, kamoško? Fú, ťažké. Aj. Dobre, telka. Telka. Konzola, počítač? Konzola. Nemáš rád kompik? Bohužiaľ, nevadí. Nemám sa... Mobil alebo knižka? Momentálne mobil. Mobil, audioknihy. Určite nečítaš knihy. Jasné, podcasty a tak. Podcasty. Mindset Barber. Jo. YouTube alebo Spotify? Spotify. Ja YouTube. Hej, keby ste chceli vedieť. Star Trek alebo Star Wars? Star Wars. Podľa seba. Star Wars, určite. Dobre. Star Trek nepozerám, takže... Som si nebol na chvíľu istý, že ktoré, ale už som to... Hej, a teraz najzákladnejšia otázka absolútne pre celý vesmír je európsky futbal alebo americký? To je tak zbytočná otázka toto. Tak. Samozrejme, že ten americký. Samozrejme. Americký futbal. No kamoško, ale ty a tvoje športové aktivity sú brutálne rozsiahle. Ako som spomínal, vyhľadám si ťa a všetko okolo teba sa točí okolo športu. Tak povedz mi ty ako malý chlapec z dediny. Tvoja Presne story. Tak. Ako začala? Tak asi ako každého story chlapca z dediny. Dedinský futbal. Tam to všetko začínalo. Ale veľmi rýchlo ma to prešlo, lebo chodil som na základnú do Košíc, takže nemal som až taký kontakt s tými mojimi felakmi z dediny, hej, takže bol som taký trošku odstrkovaný, aj v tom týme som sa cítil, takže potom som prešiel na basketbal, výšku mám po mame, hej, takže tam som sa natiahol hneď a hral som Podkošového asi 3 roky. Potom tiež sa to nejak skomplikovalo s tým dochádzaním, vieš, mesto, dedina, tréningy večer o 9:00 končili, ja som prichádzal domov o 10:00 ráno do školy, bla, čiže proste bolo to náročné dosť. Takže nejaký rok a pol som stál, potom som išiel na strednú a dostal som sa ku kickboxu. No. To ma bavilo nejakých 8 rokov a úžasné zážitky, precestoval som proste polku sveta kvôli tomu a neľutujem ani hodinu, ani sekundu. Kamarát. Čo som tomu všetko obetoval, takže... Takže futbal. Pôjdeme postupne, takže vravíš, že hral si aj akože futbal normálne na... Európsky futbal, presne tak, keby ste nevedeli s tou guľatou loptou, ktorú tu dnes nemáme. Nemáme, áno. Nevadí, nehnevám sa. A to si hral za nejaký klub? Vieš čo, no tak dedinský. Ako sa volal? FK Drienov. Aspoň myslím. A vieš, aj kto ťa trénoval? Nie, toto netuším. Až tak sa to u teba nezapísalo? Nie, až tak nie. OK, a ten basket, ako sa volal klub? Basket som hral za Slaviu Tuke, hej, takže tam chodili sme aj hlavne tu na povýchode, ale boli sme aj na západe s klubom. Vtedy ešte bol basketbal fakt na dobrej úrovni aj v Košiciach. Boli tu nejaké 3-4 kluby, konkurencia bola vysoká, takže vtedy to šlo.
No ja som tiež hral basket a pamätám si, že Teučka. Dosť vysoko. Áno, dosť bolo vysoko. Ačko, Bčko. Hej, Ja som hrával na Furči, JKB. A hrali sme, čo to šlo? Čo to šlo, jasné. A kopec na Ťahanovciach nejaký klub, všade boli nejaké kluby, sme zapolili. Ale ty sú mne mladší, že? Takže my sme sa asi nestretli na palubovke. Nie, asi nie. Nevadí. Pár rokčkov je medzi Nevadí, ale nami, bol by som to strašne zvedavý, lebo ja som tiež hral pod košového hráča, takže zjavne by sme na seba narazili. Áno. A tak, no, ale keďže si robil kickbox, takže nerad by som na teba narazil. Tak to až časom prišlo, vieš, tie nárazy a skúsenosti. Takže... A ten kickbox, koľko som mal rokov, keď si začal pestovať? 16. A prečo kickbox? Neviem, otec ma k tomu doťahol, zobral ma na 3-4 tréningy, mne sa to zapáčilo a proste cítil som takú potrebu v sebe vedieť sa obraniť. Vedieť sa obraniť, nebať sa a vedieť aj udrieť. Takže to mi prišlo také, že OK, idem do toho, skúsim. Veľmi sa mi to zapáčilo. Už po nejakom pol roku ma z toho C-čka, čo boli rozdelené skupiny, C-čko boli začiatočníci, tak už po nejakom pol roku ma posunuli proste do toho vyššieho a už odtiaľ sa chodilo na súťaže. Takže to sa mi veľmi páčilo. Robil som to... Pristupoval som k tomu celý čas tak, že je to šport, že je to hobby. Nechcel som si nechať vymlatiť mozog z hlavy, takže do ringu som sa veľmi nehrnul. Všetky tieto súťaže prebiehali proste na tatami, čiže to bol väčšinou light kontakt. Ale aj tam proste potrebuješ podávať tie výkony, ideš 3x2 minúty, proste srdce, ventilátor a ruky samopale, vieš, takže... Ale bolo to fajn, bolo to super. Pecka, počúvaj, ale ty si bol veľmi dobrý. Bol veľmi dobrý. No. Aj v tebe sa písal v novinách a všade možno po nete. Tak mal som nejaké tie články, mal som nejaké rozhovory do telky, čo keď som mal 18-19, vieš, prišli s telkou a ja celý dopotený, ani som nevedel, čo máme hovoriť, vieš, takže to... Musíš hovoriť tak určite. To bolo, tak to bolo také vtipné, no, keď sa spätne pozriem na seba, že Ježišmária, no, tak ale prežili sme to a tak boli tam nejaké majstrovstvá Slovenska, ktoré som povyhrával. Viackrát, opakovane každý rok vo viacerých kategóriách. A tie sú aké? Pre našich nezainteresovaných divákov do kickboxu, aké sú kategórie? No, tak je to light kontakt, semi-kontakt, potom full kontakt, to už bolo v ringu, je tam low kick, K1 rules, je ich tam viac, ale to už sú väčšinou tie ringové. No a ja som chodil ten light kontakt a light kick, to znamená light kontakt môžeš kopať od pasa vyššie, a light kick môžeš aj proste na stehná, vieš, tie low kicky tam môžeš dávať, ale tiež len proste lightovo. Tam sa ide viac na tú frekvenciu ako na tú sílu úderov, vieš. A čo všetko sa nosí pri zápase? No, normálne, keďže je to amatérsky šport, takže máš príľbu, tak ako teraz napríklad na olympiáde vidíš boxerov, máš príľbu, rukavice, chraniče holení, chraniče nôh, takže... Rukavice sú klasické veľké? A suspenzor, samozrejme, To musí byť, to musí byť, v kickboxe musí, no. A rukavice sú klasicky veľké? 10, 12, uncové, takže klasika. Pekne. Ja som inak tiež chcel byť kickbox, keďže som videl film... Thajský si robil, že? Áno, ale robil som karate, ale keď som robil karate, videl som film Kickboxer s Van Dammom. Áno, Van Damme, proste toto a tam on akože... Niečo nám tu leta? Dobre, super, že nás toto nezabije, keď späť. Videl som, jak tam bojoval, aj keď bol zápor, a ty vole, chcem robiť kickbox. Ale no, nerobil som, venoval som sa tajskému boxu, ale... No on bol taký priechopník toho kickboxu vo svete, hlavne v tom filmovom s Chuckom Norrisom spolu, hej. Ale hlavne bol karatista, vieš. Akože... Áno, ale potom už proste... No jasné, on robil všeličo. Robil všeličo, alebo tie športy sa na seba akože sú... Dosť sa podobajú, hej, akože keď niekto tomu nerozumie, ja si myslím, že na prvú dobrú, pokiaľ nerozlišuješ oblečenie a techniku, tak si povieš, tak čo, úder je úder, kop je kop. Hej? A tak. Takže to bol najväčší úspech, to Slovensko? Nie. Nebol. Tak poď. Podarilo sa mi prebojovať sa na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta,
Najväčšie úspechy mám 2012 majstrovstva Európy v Rumunsku, kde som sa dostal do semifinále o postup proste o medailu a tam som dostal domáceho Rumuna. Išli sme na 3 kola, ten po 2 kolách ma mal nabodovaného, ale jasné, že sa vystrelal na začiatku, potom už nevládal a ja som išiel jak šiací stroj proste. A aj tréner mi to hovoril stále, že proste nie, že tá sila, hej, lebo pri tom lighte nemôžeš udierať silno, ale ja musím ísť kontinuálne celý čas. Hej, že ja som mal väčšinou ten problém, že prvé kolo som zaspal. Hej, že pokiaľ ja som sa rozohrial, hej, ja som do tempa, jak mašinka, vieš, hej, že pokiaľ už som bol v tempe, tak už bolo druhé kolo, vieš, takže nejak to druhé už som začal prebíjať a tretie bolo kompletne moje, vieš, tam kopy na hlavu sa bodujú akože za 2 body, hej, kopy do tela, údery do tela za 1, hej, čiže ja som používal tú techniku, mal som ju dobre vymakanú, taký X-kick, hej, že zhora proste s nohou rovno dostal na čelo chlapec párkrát do ksichtu a to mi prinieslo body a tým pádom som postúpil ďalej. Môžem sa opýtať, Pýtaj že sa to neboduje takto, že dáme tomu on vyhral. Sčítava sa na konci zápasu komplet body, alebo proste skončí prvé kolo, vyhral som prvé kolo? No, teraz, keďže sme boli na tých majstrovstvách proste vonku a tam to bolo všetko také kvázi online, hej, že ty si videl priamo ako bodujú rozhodcovia, hej. Čiže keď ty si bodoval... Live score si mal, čiže nie za každé kolo sa hodnotilo, ale dokopy, hej. Že aha, dokopy, zápas. No to myslím, že ten výsledok je proste z celého zápasu. Nie, že napríklad on vyhral prvé, druhé kolo a ty si sa v treťom mohol poskladať jedine, že by si ho knockoutoval. No a čo sa nedalo, hej. Čo sa nedá? Presne, tie proste body, hej. Až na konci zápasu. Až na konci zápasu. Sčítava za všetky kola. Áno, OK, super, áno, to je dobrý point. A bolo point. to live, bola tam telka, čiže proste videl som to aj ja. Ja som videl, že proste už mi to tam stúpa na mojej strane a bol som rád a on zase bol sklamaný, hej, že proste čo mal nabodované, tak už je to fuč, hej. Takže to bolo také, no. Potom o rok na to sa mi podarilo ísť na majstrovstvá sveta do Antalie. Tu kde Antalie, kam? Turecko. Som ťa skúšal. Ale no, tam som tiež, sa mi podarilo priniesť bronzovú medailu, hej, čo je tiež úspech a domáceho Turka som vybil, hej, takže ja na tých domácich asi som mal šťastie, no. Ale chlapci si asi mysleli, že proste dobre, príde niekto a neviem, čo tu urobí, no tak som im ukázal, že kto som, čo som, kde je Slovensko. Možno si ma doteraz budú pamätať, vieš, takže... Počuj, a možno oni tiež sú v nejakom podcaste a hovoria, no tak ja som bol na tej Európe, som tam bol a ten chlapec proste, neviem skade, prišiel dačo na Slovensko vlastne už ani neviem, ja som vyhrával celú dobu a potom som proste mal krče v brúšku a on nakoniec nabodoval, hej, inak mal som na ňo, len som mal ťažké raňajky, takže inak by som to dal. Možno je to tak, ako hovoríš. Tak, musím vyhľadať. No, porazil si Turka, to bolo o 3. miesto? Áno, to bolo o 3, čiže mal som bronz a potom už ten postup do finále, bohužiaľ, hej, tam prišiel Rusák a vtedy som cítil, čo je ruská škola. Vyškola. Fakt ten východný blok, úplne iné tréningy, iná technika, tam to proste sypali chlapci. A v čom to také bolo, keď akože v tom light kontakte alebo light kicku proste nemôže dávať silný úder. Ja som sám akože bol v tajskom boxe na nejakom turnaji, kde to bolo akože light. A viem, že keď som dal nejaký silnejší kop, on sa tam trošku skrčil a už som dostal nejaký trestný bod od rozhodcu, hej, že nemôže tak silno kopať. Hej. V podstate áno, aj mňa by za to napomínali, ale keďže tá frekvencia akože kvázi bola vysoká, tak sem tam dostaneš aj silnú ranu, hej, ale musíš ju zaobaliť za tie ostatné, hej. Keď dáš 3-4, vieš, tak tá štvrtá, keď je razantnejšia, no tak už to nevidno až tak, pokiaľ samozrejme sa nezloží ten chlapec, hej. Áno. Keď po štvrtej už sa zloží, tak už potom príde napomínanie, ale s tým som nemal akože nikdy problém, takže to bolo fajn. Si mal nejaké zranenie, nejaké vážne s tým spojené? Vieš čo, až keď som išiel do ringu, tak tam v inej kategórii. V inej kategórii, áno, to už bol full kontakt a tam tiež zase dalo sa kopať od pasa vyššie, hej, ale už tam išlo sa aj na KO, hej, takže
Tam som dostala ja, hej, lebo proste prišli chlapci, ktorí boli väčší, silnejší, hej, tak ja som mal šťastie to, aj som vedel ich vykrývať, že som bol rýchly, vieš. Ale keď ťa zatlačí raz na lana, hej, do rohu, tam nemáš kde ujsť, proste dostaneš, vieš, takže. Ale čo sú zranenia, hej, pre teba? Neviem, napríklad nám na tréning prišiel chalanisko po zápase a mal tak krvovoko podliaté, ty vole, proste, že na ňo nevidel 2 týždne. Vieš, myslím nejaké, akože také, hej, akože také na oko. Vážnejšie. Myslím akože vizuálne, že hneď vieš, že proste, že niečo bolo. Nemyslím, že bo však aj po tréningu môžeš mať akože nejaké odreniny, ale myslím skôr fakt také, zlomené si mal niečo, alebo prasknuté, alebo nejaké krvácanie niečoho niekde. Nie, musím povedať, že chvála Bohu super, nie. Takže také zranenia ma obchádzali, chvála Bohu. Ale čo sa týka tých optických zranení, tak tie sa so mnou nesli celú strednú školu. Hej. Proste prišiel som zo zápasu a zase si mal zápas, hej, a slivky pod očami a podobné, hej, odreniny a také. Mal si povedať, že ťa segra bije. Vtedy bola ešte taká maličká. Nevadí, vieš, akože holky sú ostré, keď proste nespravíš to, čo žiadajú, tak proste dostaneš jednu pod rebra a budeš vedieť na budúce. Chvála Bohu, že to bolo z toho športu a mohol som sa hrdiť tým, že robím niečo, hej, lebo väčšina chlapcov hrala ten futbal, ten európsky. Jo, a mne sa toto páči, že si prešiel od kolektívneho športu na šport, kde sa ty musíš spoľahnúť na seba. Akože 1v1. Vieš, že už to neskrý za spoluhráča. A to je absolútne krása. To je úplne iná psychika, ako keď si v tom tímovom športe, lebo proste, dobre, on to dojebal, hej, no tak máme to na koho zvaliť. Nie som až taký zlý, hej, máme to na niekoho zvaliť, ale keď si tam proste one on one, a ideš sám za seba proste. Musíš dokázať to, čo je v tebe, čo si natrénoval a bez toho... Neskryješ sa za nič, vieš, lebo ja si myslím, že máme tendenciu my všetci, keď sme v tom kolektívnom športe, proste nehľadíme na svoj výkon ako tak kriticky, ako na teammateov. A to je chyba. To proste je tak, ja vidíme len tie chyby, ktoré urobili, lebo my ideme krásny čistý zápas, samozrejme chybičky. Áno. A keď náhodou sme spravili chybu, tak to preto, lebo on mi zle nahral, on nebol na tom mieste a tak, hej, všetko je chyba ostatných, len nie moja. Tak, ale 1v1, tak tam to máš proste zrkadlo a je to... Ale povedal by som, že pri tom americkom futbale fakt musíš byť aj ty seba kritický, pretože tam tiež ty potrebuješ za seba samého podať ten 100% výkon, ktorý od teba očakáva. Buď ten spoluhráč, alebo podľa toho, na jakej pozícii si. Ale ten americký futbal je iný, ako myslím v tom, že keď sa hraje 11 na 11, tak keď je ten snap, sa tá lopta akože dá do hry, tak každá tá pozícia, a to je ako keby, že... Individuálne. Áno, je to individuálne, to nie je niečo, že my si tu podáme loptičku alebo prihrávky a tak, hej, ale o tom neskôr. Dobre. Ešte sme pri kickboxe a pri tvojich úspechoch a cestovaní. Kde ešte všade možne si bol? Lebo cestovanie, každý miluje cestovanie. Kde ešte si bol? Bol si v Antalya, áno, Turecko. Čo ja viem, Slovinsko ešte, v Maribore sme boli tiež na majstrovstvách Európy, bolo tam Írsko, Čechy, Maďarsko, pravidelne, Poľsko, pravidelne, tam tie svetové poháre proste sú na vysokej úrovni. Hej, napríklad veľmi sa mi páčil svetový pohár v Segede. To je Maďarsko. Maďarsko, áno. Siget, hej, lepšie povedané. Jo. A tam bol šampionát, sa konal vtedy, keď boli slávnosti vína. Hej? Čiže mesto totálne nafulované turistami, na každom kroku proste ťa ponúkali, hej, ti tam dávali poháriky, že ja hovorím, tak zajtra zápas, hej, nedá sa. Ale proste to bolo akože super, celé mesto žilo. A ty, čo si máš oddychnúť, hej, večer, no a teraz partia sa vyberete do mesta, prídeš o 1:00, 2:00 ráno, 7:00 budíček a choď, urob 4 zápasy, vieš, takže nebolo to náročné, ale niekto mi tie
zážitky a tie momenty mi nikto nezoberie. Hej? Iba otraz mozgu a strata pamäti, ale tomu si sa vyhol, tak, aj keď si potom prešiel k športu, ktorý je... Teraz mi zaplo, keď som na tom Segede, tak dostal som raz zápas z bývalý majster sveta. Hej? Sice bol o kategóriu ľahší, vtedy, keď to robil na tej majster sveta, ale jasné, že vekom trošku pribral, tak išiel do mojej kategórie. Zoltán Dančo sa volal, od neho som dostal výprask jak žito. A to bol light contact, kámo. Light contact, ja som mal rebra dobité, monokle, proste, on ma tam bil jak vreco trikola, vieš. Vymazul ťa paráde. A si sa pýtal, že prečo je to tak, hej, že ako je možné, že proste oni ťa tak dokážu byť. No proste, keď si pozrieš klasických boxerov, hej, tak prečo je jeden lepší jak druhý? Proste je to tým pohybom, je to tým predvídaním, je to tým, jak naštuduješ toho druhého body protihráča. Language tvoja, jeho. Skúsenosti, hej, proste áno. Ty keď pozeráš na osobu, nepozeráš mu, kde má ľavú ruku, kde má pravú, kde má nohu, ale pozeráš na stred tela a podľa toho periférne ty vnímaš, hej. A keď už ho máš naštudovaného, minimálne z toho, že máš XY zápasov predtým, hej, a teraz vidíš, aha, on má taký štýl, stojí takto, hej, takže a už vymýšľaš, a už si ideš sám za seba. Čiže fakt je to veľa o tých skúsenostiach a ten tréning, no každý má tréning, hej. Aj tí talentovaní športovci, ktorí majú akože predpoklady na robenie nejakého športu, hej, ale aj tí musia trénovať a musia trénovať tvrdo. Ja to vravím, že talent je dobrý starter pak, ale potom je zvyšok drina. Drina. Hej, lebo hola bossa drina. Ty v podstate máš na to talent, hej, akože celkovo si atletický týpek, ale je to ruka v ruke s tým, že koľko času tomu venuješ. Bez toho proste by to nešlo a ľudia si môžu myslieť, čo chcú, že ty vole, ja som talentovaný, alebo že ten hráč, ten športovec, on je talentovaný na začiatku, ale potom vydrete všetko. Presne. To bez toho to nejde proste. No. A to si veľa ľudí v dnešnej dobe myslí, že proste, alebo hlavne tí mladí, hej, v ktorých podporujú to, že ty si talentovaný, tebe to ide, to je super, hej, a prestane na sebe makať. A ten, Jožko, čo nemaká, alebo teda maká dvakrát viac, len to nevidno na tom ihrisku, tak o 2 roky alebo o rok ho preskočí, presne tak. A dá ho do zadného vrecka, vieš. Hej, tá vytrvalosť, disciplína, odhodlanie chýba, lebo všetci chceme, hej, ako poviem to tak hnusne, všetci chceme ten výsledok hneď, zaraz a bez sebe menšej driny. Hej, instantný. Výsledok, a jak milé to bolí, teče trošičku pot, nebude aj krv, tak kámoško, toto není pre mňa. Du dom. Radšej budem youtuber. O tom presne. O tom presne je už tá individuálnosť, hej, v tom športe. Či si ochotný niečo obetovať preto a niečo položiť, hej, za ten svoj šport, alebo sa povezieš na ten vlne, ale keď spadne, nevadí, no tak som mal 2 roky, som bol hviezda, super, hej. Mal som síce 13, nikto o mne nikdy nebude už počuť, ale bol som hviezda, hej. Mne to stačí. Jo. Takže je to potom, vieš, hlavne u tých mladých by som povedal, že je to rodičmi. Tak ako pristupujú k tým svojim deťom, či ich podporujú v tom športe, alebo len ich niekde odkladajú. Hej? Že proste ideš tam 3-krát do týždňa na 1,5 hodinu a ja mám kľud. Hej? A príde zápas, alebo príde nejaký dôležitý proste event, kde to decko čaká podporu toho rodiča a on, dobre, však ideš na zápas, tak chod na zápas, hej? A ja sa idem opaľovať, alebo proste neviem čo. Jasné. Ono to je také zvláštne, že je asi viac typov, ale prejdeme si len 3 typy. No poď. Je ten prvý, ktorý ty si povedal, že ten rodič proste OK, bere to ako tvoju nejakú záujmovú činnosť, ako krúžok, ani nie, že on ťa asi neberie ako športovca, ale proste si chodíš na krúžok a ja si idem robiť čo chcem, tu ťa odložím do kutíka, ja idem logovať alebo riešiť veci dôležité pre život, to je úplne jedno. Potom je to, že nejaký stred, hej, že aj sa zaujíma, aj ťa podporí, všetko super, hej, v rámci nejakej normy. Potenciál napríklad, áno, hej. Ale stále akože sa tebe snaží porozumieť. Hej, že áno, baví ťa to,
vieš, a nejak s tebou komunikuje, si myslím, že to je asi to najlepšie a potom je to asi najhoršie, alebo neviem, čo je horšie, keď je fanatik. Väčší ako ty. A ja som to videl, keď som hral basket a spustu kamošiek, ešte na základke strednej som mal basketbalistky a niektorí rodičia boli brutálni fanatici. A to možno si aj ty videl, ale rád hovorím, že tak kamo to si nevidel. Čo niektorí rodičia dokázali vystrájať, proste vrieskať na svoje deti úplne. A to decko len hralo svoj obľúbený šport. Áno. Hej, robilo to, čo ho baví. Hej, baví, ale ten rodič už to videl, ja neviem, možno v ženskej NBA alebo niečo podobné. Áno. Krásny film je na to, síce s americkým futbalom a volá sa, keď si na to spomeniem, tak to tam budete mať, niekde tu to bude bežať názov filmu, absolútne nemám šajnu, ale tiež tam bol rodič, ktorý proste drel, proste vrieskal na svojho syna a tak ďalej, že musí dať rekord v touchdownoch. Oni sa volali, ten futbalový tím sa volal De La Salle a proste oni išli bez prehry, ťahli šnúru, potom proste tí dobrí hráči odišli, akože skončili tie ročníky, prišli noví, oni boli namyslení a tak tá šnúra padla tých zápasov, hej. A ten fanatik, brutálny rodič tam vrieskal na toho syna, že musíš, ale chlapec mal v hlave zrovnané a viac ako na tom rekorde mu záležalo proste na tom, že čo ich tréner pre nich obetoval a tak ďalej, lebo mal nejaké zdravotné problémy, blablabla a tak ďalej. Ten film si pozrite, volá sa, opäť si stále nespomínam, takže tu na to bude hore bežať, jak sa ten film volá, sľubujem, takže je to pecka, hej. Takže to sú také 3 základné typy. Buď akože OK, fajn, krúžok, alebo proste, ja neviem, nejaká podpora, alebo absolútny hardcore, že proste ťa budem bičovať za to výkon. Čiže kde sme? Zlatá stredná cesta. Tak. Treba to rezať stredom, hej, to akože keď proste si na zápase, trošičku si zmetený, lebo chalan ti boxuje hlavu, hej, a keď to ťa spýta v tvojom rohu ten typek, že koľko vidíš prstov, hej, prstom, povie 3, alebo vidím toho chalana 3-krát, hej, akože vidím ich 3, tak reš toho stredného, hej. Takže v tomto prípade musíš rezať tú strednú cestu a proste nebyť magor úplný, hej, ako podporovať. Hej, ale musíš... Teraz pripomenul si mi jednu funny scénu. Pre nás funny, čo sme robili ten box, hej, lebo stále, keď je pauza cez kolo, tak máš asi minútu na to, aby proste sa o teba postaral ten tréner a dal ti nejaké rady, vieš, lebo ten externý zdroj, by som to povedal tak, čo pozerá na ten zápas, tak vidí úplne iné veci, ako ty, keď boxuješ, hej, lebo sa nesústredíš proste na všetky, hej. Tak ten tréner fakt ti poradí čo robí on zle, jeho slabosti, proste tam, aby si vedel zaútočiť alebo sa brániť proti nemu, hej. No a takto minútu hučí, hej, jeden do druhého, no do toho chlapca, čo je v rohu. On, hej, dobre. Takže čo urobíš? Zabijem ho. Jednoducho. Takže tak. Aj také sú taktiky. Jo, proste all in, hej, takže... A to bolo v tom ringu, hej, to už nebol ten light contact. Hej, to je krása, no. A prečo si skončil? Lebo tvojej fighterskej kariéry nastal koniec a prečo tomu bolo tak? No, boli to majstrovstvá Európy v tom Maribore 2014 a tam sme s trénerom zvolili zlú taktiku, lebo som išiel o váhovú kategóriu vyššie. To znamená, ja som celý život chodil 8-4, hej, do 8-4. Aj pred šampionátom som mal proste ideálnu váhu, nejaké kilečko som ešte musel zhodiť, hej, pred vážením, takže to bolo proste super. Ale išli sme do vyššej kategórie, pretože tam bolo menej borcov a tým pádom väčšia šanca na medailu, hej. No, že v prvom zápase som dostal borca Rusaka, hej, čo bol odo mňa o hlavu vyšší, ramena také, vieš, takže no on sa stal potom aj master Európy, od neho som dostal tiež riadny výprask. Takže aj tá zlá taktika a potom nejak v klube už to proste tak nefungovalo tak, ako to fungovalo predtým roky, hej, takže som si povedal, že dobre, myslím si, že som naplnil to, čo som potreboval naplniť a ja som spokojný
zavrel túto kapitolu a odišiel proste. Super, to je tá krása toho, že kľudne môžeš meniť veci okolo seba a činnosti, ktoré robíš bez toho, že či ti niekto povolí, alebo že robil si to tak dlho, tak to je toho škoda. Vieš, nie škoda, nie je škoda, presne nič. Tak, no ale ako vieš čo myslím, ľudia Jasné. proste sa tak akože hneď zmetajú, že kámo, to prečo, to tak ti to dobre šlo, proste neviem, ma to nebaví, nechcem sa mi, chcem skúsiť, alebo ani nie, že ma to nebaví, chcem skúsiť niečo nové, nech sa páči, idem skúsiť niečo nové. A ty si skúsil nový šport, ale to bolo hneď po... Hovorím, nejakú rok som mal pauzu nejak tak, hej. Po strednej išiel som na výšku a tam som spoznal, proste jeden zo spolužiakov to robil. Ako sa volá? Šimon Balog, pozdravujem, ahoj. Kvôli tebe som začal robiť americký futbal v Košiciach. Takže on povedal, jasné, však príď, skúsiš, uvidíš. No tak vtedy ešte na Opackom sme trénovali. Tak som prišiel, skúsil som, zapáčilo sa mi to. Proste chcel som robiť niečo kontaktné, hej. Čiže pokračovať v tom, čo som kvázi robil, hej. Potreboval som ten kontakt, potreboval som proste vybiť sa niekde, hej. Ale už som nechcel robiť, ako sme si preberali, ten individuálny šport. Lebo bolo to veľmi zaťažové proste aj na psychiku, aj na proste tie výkony. Takže radšej som išiel do toho tímového športu. A myslím si, že som našiel takú strednú cestu, od ktorej podľa mňa len tak skoro neodídem. Ja stále tvrdím, že americký futbal je najlepší šport na svete a je to môj názor. A ja s tebou len súhlasím. Nikto nám ho nevezme. A ty si predtým, než si začal hrať American football, si nejak ho poznal, sledoval si ho, alebo niečo podobné? To je dobrá otázka. Vôbec. Proste ty si prišiel na tréning s tým, že ti tvoj kamoš, poď tu zahrať, tu sa môžeš vybiť, si prišiel, nevedel si, do čo ideš. Ani si nevedel zápas. Ani si nevedel, že môj obľúbený tým je San Francisco 49ers. To som netušil. Ale ty si začal hrať futbal až keď ty si skončil. Presne tak. No, škoda, že sme sa nestretli na ihrisku. Ale aj vtedy by sme sa podľa mňa nestretli, lebo ja som hral defense, lineu. Ja som bol, prvý rok som bol corner, takže defense. Tak, to mňa strašne bavilo. Hej. Pre tých, čo nevedia, čo je defense line? Defense line, to sú tí... tá prvá línia, hej, ktorá... Obranná, ktorá vyštartuje po... Jej úlohou je zastaviť progres s loptou. To znamená, či už ju má running back, alebo quarterback, alebo proste hocikto zabraniť vôbec nejakej hre. Hej? OK, takže... a ešte predtým, než akože fakt rozbehneme ten americký futbal, no poďme, už tak nejaký ten základ pre ľudí, proste, ktorí to nepoznajú, lebo nemajú šajnu, o čom to je. Takže americký futbal sa hrá s takouto šišatou loptou. Šiškou, áno. Prečo sa hrá so šišatou loptou? To sa ty pýtaš ty mňa. Ja to viem, ale naši diváci to nevedia. Tak im to prosím ťa prezrať. Preto sa hrá s touto loptou, som to čítal v jednej knižke, americký futbal na začiatku sa hrá s guľatou loptou, ale zistili, že zle sa hádzala. A šišatú loptu vieš krásne smerovať. Proste úplne úžasne. Ako šipky. Kvôli aerodynamike. Presne tak, ona tak, ty tak hodíš, ona tak krásne rotuje. Hej, a keď to dostaneš na nos, hej, tak vieš, že to bolí. Tak bude zlomený, alebo veľmi bolí. OK, takže hra sa s touto loptou. Klasický veľký futbal, o ktorom sa budeme baviť, je 11-11, dobre hovorím. Áno. Chlapci nosia helmu, ramenné chrániče, hruď, časť chrbta, súspík. Dajme tomu, že to povinné, OK, potom sa nosí na... Nejaké pady, áno, proti nárazom na nohy, hej, tam svaly, tam proste tie koňare, to bolí, hej, keď prídeš do kontaktu. A hlavne rebra, hej. Máme také vesty vystúžené, čo proste si chránime rebra. Chrániš na zuby? Chrániš na zuby je samozrejmosť. Chrániš na zuby, kopačky a nejaký ten obleček na to, hej, napríklad toto je dres, hej. A tým, za ktorý sme obidva hrali, sa volá Casovia Steelers. Nech sa páči, pekne vítam. A ako sa to hrá? Je útok a obrana 11-11. Hlavným aktérom útoku je rozohrávač, quarterback. V češtine kedysi tomu hovorili, že zadák. Zadák, jo. V starých filmoch zadák. Okay. Hej, tak... Ale ešte predtým, než sa quarterback dostane k lopte, je tam center, že? Áno. Ktorý tú loptu potom, akože tá hlavná rozohrávka je snap. Dobre hovorím? Snap, áno. Snap, ten center to tak pomedzi nožky šupne, buď to podá, alebo hodí tomu quarterbackovi.
Áno, A sú tam dve možnosti, áno, je to under center, čiže len proste zoberie tú loptu, podá mu pomedzi nohy, alebo mu to proste snapne hodí na tých 5 až 7 yardov, hej. Jo, je to v yardoch, tá vzdialenosť, na ktorú sa hádže, alebo sa hrá, akože aj my to máme pomenované yardy, ale premeriame si to na naše metre, hej, v podstate. OK, a ten quarterback, ten rozohrávač, potom sa rozhoduje nejaké, asi pár momentov tam je, to znamená, že buď tú loptu hodí, ano. Alebo ju podá, alebo z ňou beží, alebo ho zložia. Je tam veľa alebo. Hej, ale akože to sú také najčastejšie prípady, že čo sa môže stať. Áno. Hej, a ešte to skórovanie, ako sa to počíta? Takže keď loptu donesieme do endzóny, ktorá je vyznačená. Či ju tam hodíš, alebo ju prinesieš? Áno, či tam proste priletí niekomu do rúk, ale ten hráč, ktorý s loptou sa nachádza v tej endzóne, musí ju mať pod kontrolou. Hej? A tým pádom je to touchdown a je to za 6 bodov. 6 bodov. Potom prichádza na rad. Mne sa to páči viac po americky, že extra point, hej? Lebo fakt je to extra point, ktorý môžeš získať. A môžeš ho získať tak, že po každom touchdowne, po každom touchdowne máš možnosť získať extra point za 1 alebo za 2 body. Za 1 kopeš na ten Y. Za endzónou sú také velikánske žlté bránky, také v takomto tvare. Jo. Takže buď to kopeš na tú bránku, to je za 1 bod, alebo to zase donesieš do endzóny, alebo to hodíš do endzóny a to je za 2 body. Je to veľmi riskantné, však ty sám vieš, robí sa to väčšinou jedine vtedy, ak máš nejaké bodové manko a proste chceš ho dohnať, alebo naopak sa chceš proste o ten jeden bodík od supera proste otrhnúť. Hej? Je tam záver zápasu alebo niečo väčšinou podobné. Sa to stále kope, keď o nič nejde, ale keď ide do tuého, dajme tomu, že ja neviem, si v nejakom finále, alebo ide o postup, potrebuješ to dotiahnuť, tak budeš riskovať. Preto tak sa riskuje, hrá sa za 2 body. Tak. Hej. A vtedy je to buď alebo. A vtedy 50-50. Presne tak. Postupíš alebo prehráš. Jo, koľko je rozhodcov na ihrisku? No, my sme teraz mali 6 rozhodcov. Koľko je štandardne v NFL, Národnej futbalovej lige, rozhodcov na ihrisku? 7? Myslím, že 6 je na ihrisku. Akože malo by byť, ale oni tam majú aj tých video coaching. Na ihrisku, myslím, na ihrisku je 6. Hej. Ale myslím, že na ihrisku je 6. Hej. To sa mi páči. Takže pravidla máme. A ešte ako sa posúva, lebo toto je veľmi dôležité, prečo ľudia nesledujú americký futbal, je, že nerozumejú pravidlám. Áno, nerozumejú. Dôležité je to, alebo lopta určuje, odkiaľ sa bude rozohrávať. Čiže dôležité je to, kam sa lopta donesie na tom ihrisku. Hej? Či už sa prinesie fakt tým, že ju niekomu predám a on tam dobehne, alebo ju hodím, on ju chytí. Proste tam, kde je zastavený kvázi forward progress, to znamená postup smerom dopredu, kde je zastavený hráč s loptou, tak odtiaľ sa zase rozohráva. Vtedy nastáva to, čo veľa ľudí nerozumie a sa pýtajú, hej, hráme to na 4 downy. To znamená 4 pokusy na to prejsť minimálne 10 yardov. 4 pokusy. A pre upresnenie. Bežne je to tak, že hráš 3 pokusy a keď tým tretím pokusom nezískáš 10 a viac yardov, 4. pokus použiješ na to, aby tú loptu takú ručnú brzdu pre seba, hej, pre svoju obranu, to znamená čo najďalej od svojej kvázi endzóny, alebo teda bránky, hej, keď to mám tak na európsky tento štýl povedať, tak vtedy volíš ten odkop a posielaš loptu čo najďalej, pretože po tom 4. pokuse automaticky dostáva do ruky loptu super. To je jedno už kde skončí tá lopta, ale dostávajú do ruky super. Čiže preto volíme na 4. pokus takúto ručnú brzdu záchrannú, že odkopneme si tú loptu proste od seba preč a tým pádom mení sa. Celá 11 útoku ide dole, celá 11 obrany ide hore. To isté urobí aj super a hrá sa. Čiže na ten zápas potrebuješ minimálne 22 hráčov. Minimálne. A to je predpoklad, že sa nikto nezraní. Nikto nezraní, proste všetci budú úplne v tom kondícii. Inak je dobrá, nejaká 35 by bodla, že?
Tak 35-ka to by bol už svatý grál pre nás v Košiciach, by som povedal. No. Ja som zažil už na tréningu, že nás bol akože fúra. Neviem, či bolo 35, ale proste viem, že ja som nebol starter na svojej pozícii. Hej? Som musel že si bol náhradník. No, tak toto... Na takúto úroveň ešte sa musím dotiahnuť, pretože ja keď som začínal, hej, v tom 2016, tak to bolo tak, že proste fakt bolo 30 typkov na zápase a náhradníci a čakalo sa, hej, a teraz chcel si ísť na to ihrisko a musel si podať dobrý výkon. A OK, pravidla sme si prešli, takže 4 pokusy a hoci ktorým tým pokusom, keď prejdeš viac ako 10 yardov a to lopta tam skončí, odtiaľ máš nové 4 pokusy. Presne tak. No a keď ich proste vyflakáš, nedáš body, idú oni a oni ti dajú body a ty budeš smutný, že si nevyhral. OK. A povedz mi, prvý deň, si pamätáš? Svoj prvý deň tréningu, kámo. Lebo ja si ho pamätám absolútne presne a viem, čo sa mi stalo. Ale najprv ideš ty. Prvý tréning úplne asi si nepamätám, ale celé to opacké, hej, tam, kde sme trénovali s tou starou gardou, to si pamätám veľmi dobre a boli to proste skvelé aj zažitky. Tréningy boli proste namakané. Mali sme vtedy ešte aj amerického kouča. Hej, Justin. Justin. Yes. Pozdravím ťa, Justin, kamarát. takže bolo to akože super. Pamätám si svoj prvý zápas na Opackom. Hej. Tam som bol proste ako náhradník defense end, ale náhradník. Hej. Defense end to robí to, že si v podstate v obrane. V tej prvej obrannej línii, hej, medzi tými najväčšími. Vajčakmi. A mojou úlohou je proste zastaviť toho quarterbacka. Hej. Nejak sa vyhnúť tomu Vajčakovi, čo je predo mnou. Áno, v podstate ty robíš to, že ty sleduješ toho quarterbacka, jak sa hýbe, že či bude hádzať, alebo nebude hádzať, alebo behať, alebo niečo a ideš proste po ňom a snažíš sa nájsť tú medzeru medzi hráčmi, aby si tam na ňom vletel a ukázal mu, kde patrí, na zem. Áno, presne tak. Akože z pohľadu obrany, áno, patrí presne na zem. Tak, patrí na zem. Prvý zápas. Prvý zápas. Nejak 2-3 tréningy proste pred zápasom cez týždeň Justin ma zavolal, že poď kopnúť punt, nie? Že ukáž, aký vieš punt. Tak som kopol a on len ukáž ešte raz. Ukázal som 3-krát, vieš, či to nie je náhoda, hej, tak celkom mi to išlo. A on, dobre, budeš punter. A ja, OK, vieš, akože nevedel som ani v podstate, o čo ide, lebo fakt, ja som dovtedy nevidel ani jeden jediný zápas, hej. Takže ja som pomaly nevedel ani, že pravidlá už vôbec, ale nevedel som, že čo mám robiť na tom ihrisku, keď som tam išiel. Pantri kopu loptu. No, lenže, čo sa stalo na prvom pante mojom? Lopta ma preletela asi o 2 metre, hej. Čiže som ju chytil ešte tak asi 5 až 7 metrov za mnou, vieš. A to sme hrali proti Nitre. No a vtedy už proste jasné, že čo urobíš, hej? No tak som sa zabalil a behal som s loptou. No lenže skúsený Nitrančan nejaký, neviem ktorý, hej, ma chytil zo zadu, pekne ma otvoril, vieš, lopta urobila bol to fumble a rovno išli Nitra na útok, vieš. Takže moja prvá skúsenosť zo zápasu bola proste exkluzívna. Si to zbabral? Totálne. Na 1000% som to dodžubal. Ale vlastne to nebola moja vina, lebo z toho snapu ma tá lopta preletela. Beriem späť, nemáš žiadny talent. Presne to povedal aj Dominik Česla, čo taktiež pozdravujem. Ten mal o mne také pochybnosti, že hovoril, ten chlapec je totálne stratený, on tu nemá čo robiť, nedávajte ho hrať. No. A pozri sa, kde som skončil. Presne tak, dojdeme aj na tvoj koniec, alebo by som povedal, že druhý začiatok. OK. A inak, keď som sa ťa pýtal, že či pamätáš na ten prvý tréning, nepamätáš na zápas a môj prvý tréning bol taký, že som sa zranil, ma nejak seklo v chrbte a som chodil k fyzioterapeutovi mesiac, pokiaľ mi to dal dokopy. Ale na tréningy som chodil naďalej a som trénoval, hej. Takú skladku som dostal, skladka je to, keď proste ten týpek oponent proste ťa zrazí a ideš k zemi, hej, a darmo som mal chrániť, že tak, ideš k zemi. Aby si ľudia nemysleli, ono to bolí. Ten šport, aj keď si obalený v chráničoch, máš helmu, proste je to brutál. Tam sú strašné hity, hej, aké by sa zrazili 2 auťaky. Darmo máš airbag, ale proste ti to rozbije ksicht. Boli, jasné. Takže to nie je o tom, že to je pre pusy, hej, ako? Povedal by som, že viac si dovolíme proste hitovať. Áno, hej, je to ako v tom rugby, hej, napríklad, lebo sme si vedomi toho, že máme tú prilbu, tie ramená, hej. Boli to aj toho, čo proste ide zložiť, hej, toho typka, lebo
proste je to fyzika. Hej? Keď dve telesa o nejakej rýchlosti a o nejakej hmotnosti sa stretnú, tak proste jeden padne. Hej? Ja dúfam, že tu nám niekde nad nami, kamo budú behať nejaké také šoty z NFL zo sklátok, aby ľudia si vedeli predstaviť, že ako to vyzerá, keď proste dostaneš ten hit naozaj a jeden to kúpi. Hej? Lebo najhoršie, čo mne sa stalo, alebo si myslím, že môže byť, že dáme tomu, ty si receiver, wide receiver, ten, čo chytá loptu od quarterbacka, hej, že ty mi hodíš loptu a ja ju mám niekde chytiť a ja sa sústredím na loptu, ale nevidím, že už z boku... Že prichádza vlak a ja, keď sa tej lopty dotknem, proste tak týpek ťa zostrelí, normálne, keby... Pretože je to v pravidlách, že v momente chytu alebo v momente dotyku lopty už si proste dotknutelný. Dotknutelný, áno, eligible to take down, hej. Takže, áno, vtedy. Takže väčšinou takéto pasy sa volajú hospital pasy, pretože rovno ideš do hospitalu pod agom do pase. A už môžeš sa zachrániť tým, alebo teda svoju česť zachrániť tým, že aj keď už si zlomený, hej, na polku, ale tú loptu budeš držať, vieš. Áno, základné pravidlo, keď proste si v útoku, tú loptu chytíš, alebo máš proste, držíš ju, si zabalený, proste chytíš ju. Nič dôležitejšie nie je, ako udržať loptu. Lopta je všetko. Opäť mám krásny príklad z jedného filmu o americkom futbale. Je ich dosť, nie? Ten film sa volá The Program. Áno, pozrite si The Program, tam to je proste strašná paráda. Chalanisko prišiel na univerzitu, hej, a mal problém s tým, že vždycky mu vyrazili loptu. A kauč mu povedal, že keď mi na prvý zápas tú loptu nedoneseš, ktorú ti teraz dám do ruky, si ma neželaj. Hej. A on ju nosil všade na hodiny a tak ďalej. Hej. A prikázal ostatným chalanom, musíte mu tú loptu vziať. Áno. Počúvaj, ten v živote už to nepustil. Paráda. No. Išli po ňom jak po údennom, ale udržal to, takže fakt základ ten som nevidel, ten si pozriem asi. Takže základ je lebo tiež som túto sezónu zo pár fumblov urobil, takže... Ja ti dám zoznam filmov, aby si mohol motivovať, vieš. Okay. Ja strašne veľa športu mám skrze filmov. Fakt naozaj proste to je ako taká dobrá inšpirácia. Je. Niektoré sú fakt, nie sú natočené na to, aby boli fancy, ale na to, aby na niečo poukázali a na to, aby ťa niečo naučili, hej, takže... Už keď sme pri filmoch, rovno ti dám otázku, ktorú ti chcem položiť. Máš nejaký obľúbený film o americkom futbale? Alebo nejaký taký, ktorý sa ti ospamätá, sa ti páčil? Určite si nejaký videl, ale nevram, že nie. Počkaj, vieš, kde som akože prvýkrát prišiel do styku s americkým futbalom? Poslední scout. Vážny film. Ale to len ten začiatok, hej, bolo to o tom, hej, tam boli Cowboys a jedno s druhým. Vôbec som tomu nerozumel, hej, čo tam vidím, len to bol akčný film. Ale nebolo o americkom futbale. Ale blízol som tam futbal. Ideme na ten americký futbal, tak akože pre mňa taký najviac inšpiratívny, ktorý by som fakt každému, či už mladému, či už proste robíš ten americký futbal, alebo nie, ale pozrieť si ho môžeš, alebo niečo ti to dá, tak to je... Povedzme to naraz. Zepšice obrúm. Ja mám zimomriavky, kamo. No. Zepšice obrúm je absolútne pecká film. Pre niektorých je moc nábožensky ladený, mne to vôbec nevadí, je to pecka. A ten moment, ja chcem, aby ste si všetci pozreli ten film. Už my to zimomriavky. To ihrisko, jak mu zaviazal oči. Jak prešiel s ním na chrbte. Nehovor to. Ty vole, kamo, to je proste... Nič nie je nemožné. Proste, keď si veríš, kamo, nič nie je možné. Samozrejme, má to nejaký... Chceme ich divákov trošku vziať do scenára, akože toho filmu, alebo... No skús, daj, uvidíme. Tak bolo to o tom, že mládežnícky tím, čo boli na základnej ešte, by som povedal. Nie, to bola stredná. A dajme tomu, že to bola... Dobre, nejaký 8., 9. ročník, 1. ročník stredné, hej, naše. Takže tím prehrával fakt všetko, čo sa dalo, prehrával. A prišiel jeden moment, ale jasné, že prišiel tam tréner, ktorý im presne do nich hovoril ten mindset, aby zmenili, aby začali sa spoliehať jeden na druhého, lebo ani tá chémia v tom týme nebola úplne ideálna. A mentalita hlavne nebola dobre nastavená, by som povedal. Tuto len chcem doplniť, to je presne toto, že ako môžeš vyhrať, keď ty vieš, že prehráš.
toto všetci chalani riešili, išli do zápasu a že s nimi prehráme. A ten hovorí, jak vy chcete vyhrať, keď tu budeme prehrať. O tom hovoríte, ty už to vidíš. Už si nastavený, už je to tak. Na čo sa sústredíš, to rastie, nech sa páči, dostaneš to, čo si... Dostaneš to, čo si praješ. Útočí po tebe. Hej, ale pokračuj, prepáč. No a prišiel jeden moment, na konci sezóny, kedy myslím, že im nešlo o nič. Jasné. Im nešlo o nič. A vyhrali zápas proti tým najlepším, myslím, že? Alebo... To je asi jedno. Proste vyhrali ten zápas a nikde nepostupili. Proste sezóna už bola totálne v haji, ale tí sa tešili, aké by vyhrali Super Bowl. Proste o tom to je. Hej, tá radosť z tej výhry je niekedy viac. A niečo také sme pomaly aj my prežili túto sezónu, by som povedal. No poď, úspechy Steelers. Hej, poďme na to, ideme na Steelers. No, takže keď ja som začínal, stará garda, išlo to, chodili sme, ešte dokonca aj Slovenská liga, hej, fungovala, lebo bola tam Žilina, Nitra, Bratislava, hej, vedeli sme si zahrať normálne 11-11. Jasné, že potom prišla tá korona, nikomu to neprospelo, by som povedal, že naopak, všetkým to poškodilo. Niektoré kluby skončili úplne, niektoré sa preorientovali len na flag football, niektoré pokračovali a teda sa povýšili, dali to na vyššiu úroveň, ako by som povedal, že tá Bratislava a Nitra fakt, že išli hrať tú Českú ligu, tak za nich to je pre mňa osobne klobúk dole pred nimi a myslím si, že lepšiu reklamu americkému futbalu na Slovensku nemôžu robiť ako urobila tento rok Nitra. Hej, túto sezónu. Nitra mala ten úspech. Fakt, že pred chlapcami klobúk dolu, lebo fakt môj prvý zápas bol proti Nitre, hej. A Nitra Night Kings? Knights, Rytieri. Takže keď si tak dokonca bola sezóna, kde sme my nad nimi aj vyhrali, hej, nad Nitrou. Čo si myslím, že túto sezónu asi by sme na nich nemali, vieš. Asi nie. Takže chlapci to dali na dobrú úroveň a týmto ich pozdravujem a prajem veľa úspechov aj do ďalších rokov. Malo zranení, veľa týchto skladov, touchdownov, proste samé highlighty. Pozitívnych yardov. One hand catch a tak ďalej. No a podobné veci. Hej. Dobre, späť k nám asi tak. Hej. Vlastne počas tej korony aj pomimo sme hrali buď len flag football mužský, hej, čo je... Flag football je... Ideme na to? Ako americký futbal, ktorý sa hrá bez chráničov. Nekontaktná forma amerického futbalu. Tak, doslova, hej. Pretože fakt akýkoľvek kontakt, okrem... Môžem to tu ukázať. Takže toto je opasok, ktorý máme na pásoch, hej, na páse, máš pripevnený. A akýkoľvek možný kontakt je len s touto vlajkou. A ako zastaviť toho protihráča s loptou je, že mu tu proste tú flagu mu vytiahneš, hej? No, ako keby bol zložený a nemôže pokračovať hrať. Presne tak. Len bez toho, aby bol zložený. Hej? Jasné, hej. Takže cez koronu sme robili aj toto, hej, my dospeláci, nalakali sme si nejaké decka. Na flag football. Áno, na ten flag football. Išlo to tak, ako to išlo, ale nič sa nevyrovná tej 11-ke tomu teklu. Hej, to je proste... 11-ke ako najväčší futbal, lebo potom sú aj 9-ka, 7-čka, že hra 9-9, 7-7, ale 11-11 je proste klasika. Akože, hej, najvyššia liga by som povedal. To, čo sa hráva. A tvoj úspech v americkom futbale, vidím, že nejakú trofej tu máš položenú. Čo to je, kamoško? No, tak to je za túto sezónu. To je ocenenie za najlepšieho skokana roka. Skokan roka, nemyslím, že najvyššie som vyskočil alebo niečo podobné, hej. Je to o tom, že na tej svojej pozícii, na akej si, tak si aktuálne dostal... Áno, momentálne hrám quarterbacka a som proste urobil asi najlepší výkon, aký som mohol, hej, spomedzi tých ostatných, ktorí boli a hrali tú sezónu, hej. Kámo, nič iné, len gratulácia.
Ďakujem veľmi pekne a minimálne, že to takto bude pokračovať aj ďalšie roky. Už nebudem skokan, pretože už na tej pozícii, ale veľmi sa mi páči tá pozícia. Ja som, dá sa povedať, neviem, nejak som to mal v ruke stále, hej. Aj keď na tréningoch sme si hádzali, mne to stále išlo, hej. Niekto, čo bol 3-4 roky proste v klube a chytil tú loptu, hodil ju jak kačku, vieš, alebo zemiak, hej, no. A neviem, nejak mi to prirastlo do tej ruky a rozhodol som sa už počas toho flagu, hej, som išiel na quarterbacka, ale flag, quarterback vo flagu a v tekli, to je niečo úplne, jasne. To je iný vesmír, hej, to je iná galaxia. Lebo vo veľkom futbale proste... Ty keď cítiš tam ten tlak že na už sebe, že už ide vlak prichází. Že vlak sa blíži, tak vtedy sa robíte najväčšie chyby, hej, proste. Ano. Ale pri tom flagu proste vieš, že on ťa nezloží, on ti môže ako... Jasne, len ti vyťahne tú vlajočku, no dobre, prídeš o jeden down, no zase sa rozohráva, OK. Hej. Ale na druhej strane ten flag je veľmi dobrý na tréning, hej. Jo. A určite pre mladých borcov im to len pomáha, zoznámia sa s tou loptou, zoznámia sa hlavne s tou taktikou rauty, ako behať správne. Ten movement, jak sa tam hýbať v tom a tak. Toto, hej. Rauty, vysvetlíme si, rauty sú vlastne, ty máš dopredu nakreslenú alebo napísanú nejakú dráhu, cestičku, po ktorej máš ísť a vieš to ty a vie to quarterback, že kam ťa posiela, hej. A quarterback ti to tak hádže, by som povedal, že na 30% akože na slepo, hej? Lebo on verí, že ty tam budeš. Spolieha sa na to, že ty vieš, kde máš ísť a že tam dobehneš, hej? Jasné, vidíš ho, že ide, ale proste nájsť ten bod, kedy sa stretne receiver a lopta od quarterbacka je proste veľmi malé hazacie okno. Lebo tá lopta sa nehádže na hráča, ale pred hráča. Pred hráča, áno. Keď beží akože, no hej. Nejak, hej. Ale stále sa snažíš tú loptu hodiť tak, aby ju dostal pred seba. Aby ju dostal do behu. Aby sa nemusel za ňou otáčať, aby sa nemusel spomaľovať. A takú loptu, keď dostane, tak proste kvázi nezastaviteľný, hej, lebo nedobehnutelný. Tak, hej. Tak. Len musí byť rýchly. No kámo, ale ty okrem toho, že si hráčom, tak ty si aj vedenie zároveň. Po novom už to trvá nejaký ten piatoček. Ty si aj vedenie, robíte nabory, lebo hráčov nie je nikdy dosť, takže robíte nabory a vedieš aj ten flag futbalový tím? Áno, som aj tréner flagu. A decka mi urobili túto sezónu veľkú radosť, lebo boli sme v U15-ke, boli sme na slovenský pohár a tam sme skončili 3. Takže pred nami nikto nebol, len Nitra, lebo Nitra postavila až 2 družstva. Wow, toľko ich je, takže super. Toľko ich je, hej, že oni sú Nitra 1, Nitra 2 a potom je Kasovia Style zrazu z ničoho nič, hej. A porazili sme týmy ako Bratislava, ako Trnava, ktorí majú fakt akože dlhoročné skúsenosti a oveľa väčšiu hráčskú základňu. Moji borci tam išli na nejaký zápas aj 8, hej. Z toho 5 musia byť stále na ihrisku. Flag football, prepáč, sa hraje 5 na 5. 5 na 5. 5 na 5, hej. Tam máš vlastne 4 downy, 4 pokusy na to, aby si prekonal polku. A potom dostaneš ďalšie 4 na to, aby si skoroval touchdown. Hej? Čiže je to také rýchlejšie. Jasno, je to oveľa rýchlejšie ako ten americký. Ale fakt tie úspechy, radosť a fakt veľké prekvapenie. A motivácia do ďalšej práce, že? Minimálne. Ja keď som skončil s futbalom kvôli zraneniam americkým, tak ja som tým bežal, hej, ale hráči potom ubúdalo, však každý má nejaké svoje veci, prečo to skončí. Hej, a ja som si myslel, že veľakrát ten tým umrie. Ale vďaka akože tebe a ďalším rovnako zmyšľajúcim, hej, ľuďom, a proste ten klub stále žije a to je díky, kámo, fakt díky, lebo proste si myslím, že inak ono to už je aj nejaký piatok, hej, to už má aj nejakú históriu, proste ten klub v Košicách, to není, že to vzniklo včera alebo pred rokom. No, ja som nebol od začiatku, keďže som prišiel v 2016, ale oficiálne klub vznikol v 2012, hej. Pekne. Týmto pozdravujem jedného z zakladajúcich členov Roderika Šuboviča, hej, ktorý si prešiel tiež niekoľkými týmami v Čechách
A teraz som ho videl na lavičke Nitry. Zaujímavé. No. Zaujímavé. Tak neviem, či im pomáhal, lebo na ihrisku som ho nevidel, ale určite im pomáhal s nejakými proste tak sa ľahko porazia Košice, keď všetko vyzradí. Vidíš to. Nitra už príde na nás pripravená. Hej, čo si myslíš? Je nutné mať nejaké špeciálne predpoklady pre to, aby si mohol hrať americký futbal? Tu na túto ligu... Celkovo. Je to drina. Ale nie, predpoklady. Drina je základ. To je to, čo robíš, ale predpoklad, ktorý máš. Tak určite nejaké fyzické. Ale ja ti pomôžem. Ja si myslím, že nemusíš mať žiadne, lebo ti si vysoký, nízky, chudý, tučný, pomalý, rýchly, všelijaký, hej, to je jedno. Tak som to myslel, akože predpoklad na nejakú pozíciu. Už som sa zameral na nejakú pozíciu. Čiže podľa toho, akú máš ty, aké tvoje fyzično, hej, tak podľa toho to budeš robiť. My ťa zaradíme už na tvoju pozíciu. Proste keď si myslíš, že... Na to nemáš. Alebo keď chceš vyskúšať americký futbal, že proste by ťa to z nejakého titulu mohlo zajímať a tých titulov je hromada. Prečo by ťa to mohlo zajímať? Určite príď, vyskúšaj. Proste naozaj, nemusíš sa báť. Nájde sa pre teba pozícia. Či si taký, hentaký, či si právnik. Povedz to rovno tak, ako to je. Či si vysoký, nízky, tučný, chudý, proste máme pre teba pozíciu. Nájde sa flek. Hej, či si slabý, silný, to je absolútne jedno. Dokonca aj keď máš dioptrie, 4 môžeš hrať, pretože máme jedného typka a má fakt akože popolníky. Ďaleko hľadaj. Voláme ho Pavúk, hej, lebo proste on nevidí, ale ruky a nohy má proste extrémne dlhé, takže vieš hrať aj takto. A minimálne štatistu tiež potrebujeme, hej, na zápasy. A modrinám a odraninám sa nevyhneš, ale proste fakt je to kontaktný šport a každý kontaktný šport za sebou nesie proste tieto odreninky a tak. V lete na kúpalisku budeš trošičku fialový, ale nebude to z toho proste, že si... Že si sa pobil v piatok v bare. Hej, ale to, že proste, že si niečo robil. Hej. Zmysluplné. Hej, presne tak. Aj keď veľa ľudí si myslí, že zmysluplné vyzerá inak. Ale to je úplne jedno. Proste každý má ten svoj šport a môže robiť, čo len chce. Ja by som povedal, že každý musí mať v sebe nejaký toho ducha, toho bojovníka. Hej? No áno. Bez toho to nejde. Bez toho to nejde. Takých sme už videli. Hej? Prišli na jeden tréning, maximálne 2, dostali 2-3 hity a s plačom išli, hej, preč. Ale keď máš tú dušu bojovníka v sebe, tak chceš aj voči tým ranám a ideš ďalej. Proste, a to je tá zvedavosť, vieš? To je tá zvedavosť, že čo je za tým, keď to prekonáš. No. A to je skvelé. To je skvelé. A to nezistíš ničím iným, len tým, že proste prídeš a začneš trénovať a zapojíš sa do hry. Tak. Pecka. A ty si zvolil na takú parádnu taktiku, keď sme sa naposledy stretli, že aký ďalší typ náboru používaš. Nesieš so sebou vizitky? Áno. Hej, takže keď ho niekedy stretnete a vám bude pchať vizitku do rúk, tak proste vidí v tebe potenciál, určite to zober a príď. Minimálne proste buď tie fyzické proporcie, hej, pozriem, alebo proste niečo ma zaujme na typkovi, tak si poviem, príjem za ním, normálne ho oslovím, predstavím sa, hovorím, kamo, ja si myslím, že ty máš na to, aby si hral ten americký futbal. Čo ty na to? Robíš nejaký šport? Robil som toto a toto. No a teraz? No teraz momentálne nie. No dobre, však príď aspoň na jeden tréning, dám mu vizitku. Ja na americký futbal. Ani som nevedel, že sa hrá. Vieš, koľko ľudí mi povie, že nevie, že v Košiciach sa hrá americký futbal? A to je smutné, no. Ale a ešte aj k tomu, že keď prídeš, tak máte nejakú tímovú výstroj, ty v podstate nemusíš nič kúpať, akurát, aby si mal nejakú obuv. A ani počúvaj, na tie prvé 2-3 tréningy, pokiaľ nie si presvedčený, že to chceš robiť, stačia aj botasky, vieš. No presne tak. Takže... Budeš mať ty nevýhodu, ale budeš ju mať ty. Presne tak, takže... Ale áno, vieš dostať od nás tímové ramena, prilbu a neprídeš k zraneniu hneď. Nikto ti tam proste nechce ubližiť. Hej, proste je to tak, hej. Má to byť v prvom rade zábava, hej, a potom už keď budeš trošku pokročilejší a získaš chuť, tak vtedy na zápase ti chcú ublížiť. Tam, áno, až na zápase ti chcú ublížiť, áno. Čo by som povedal, že čo sú najhoršie rany, hej, čo môžeš dostať, tak je to od running backa nejakého silného, teda ťažkého, nie silného.
lebo fyzika nepustí, hej. Keď sa ti proste rozbehne delová guľa 110 kg, hej, oproti tebe, ty máš 90, rozbehneš sa proti nemu, niekto proste padne z tých dvoch, hej. A väčšinou vyhráva tá fyzika, hej. Takže, ale zároveň aj šikovnosť toho obrancu, ako ho tekluje. Či ho tekluje hore, alebo dole. Jak milé ťažkého tekluješ hore, si vybavený zabije ťa. To letíš. Vtedy musíš na spodok, po nožkách. Po nožkách, no. Toto vedel, perfektne to vedel jeden náš bývalý hráč, Viktor Senčak. Nie, počkaj. Aj Šimon vedel dobre, ale aj Viktor Senčak. Jo, helma, Viktor. Pozdravujeme. Mal by si sa vrátiť. Keby dal kolienka do kopy, tak môže. pravda. Ale fakt, ako, čo si pamätám, tak najčistejšie tekle boli od neho. On išiel proste jak žralok. Hej. Sa tam hodil a proste a už len si kopitka hore. Sú nejaké videá, ne? Myslím, že sú nejaké videá na nete, ako on akože tam tekluje. Ja som určite niečo videl, letel jak Superman, proste no akože v tej vodorovnej polohe takto, ja proste letím na teba. Hej, no jak Superman originál. To proste to nevidíš. Hej, proste Amerika. A Viktor hrával, on bol v USA? Bol Viktor? Nechcem klamať, neviem povedať, ale... Bol, ale neviem, že či aj hrával, akože tam na nejakej količ alebo niečo. Neviem. Ja sa ho spýtam. Nevadí. Dobre. Takže tak a doplníme informácie. No, ešte k tejto sezóne vlastne, hej. Tak túto sezónu sme sa rozhodli ísť hrať po 5 rokoch 11-ku, hej. Bolo nás 27, keď sme tak počítali, hej? Na začiatku. Na posledný zápas sme išli 19, dohrali sme 17. Hej? Čiže vieš, že to je, ty sám vieš, že to je proste Mordor, hej? Odohrať takto. Posledný zápas sme išli do Debrecenu, teraz v júli. Bolo 38 stupňov, keď sme prichádzali, hej, na ihrisku. 38, to je ideál. My sme sa roztapali, ešte len sme vystúpili, hej, takže a to ešte na seba natiahni ten mundúr a proste pobehuj tam a niečo rob, to bol extrémny zápas, ale keďže to bolo v semifinále, hej, Maďarom sme nechceli darovať nič. Celú sezónu môžem povedať tak, že celú sezónu áno, prehrávali sme, pretože po 5 rokoch to bola pre niekoho prvá sezóna, pre viac ako polovicu týmu to bol prvá sezóna a pre niektorých prvé zápasy, hej. Ťažké veci. Takže bez toho, ty vieš, že keď nie je chemia v tom týme, že keď nie sú zohratí chlapci a nevedia niektorí fakt, že čo majú robiť, tak je to extrémne ťažké, extrémne náročné. Preto sme všetky zápasy základnej časti až na jeden, kvôli ktorom sme postupili do play-off, sme prehrali. Ale v tom play-off Debrecen nám prvý zápas nadelil 42-0. U nich doma. A na druhý zápas, na ten playoff, sme išli zase k ním, keďže oni boli víťazi divízie, takže hral sa u nich, oni mali domáci zápas. A tam sme polčas skončil 13-14 pre nich. Takže Kámo, dosť rozdiel. Už aj body, ani vám tam nenasázali toľko. Aj to, môj prvý hod bol interception, pick six, kámo. Pick six. Vieš, aké som mal nervy na seba za to? Takže... Interception je, keď quarterback, ty ako rozohrávač quarterback, hodíš loptu tomu svojmu hráčovi, ale chytí ju protivník. A tým pádom, presne tak, obranca, a oni sa automaticky stávajú útočníkmi a útočia. Áno. A môžu skorovať touchdown a to aj urobili, keďže ja neviem, či to bol druhý, tretí down, niečo podobné. Začínali sme na našej 20-ke, vieš. Takže oni z 35-ky možno behal a dal touchdown, takže nebolo to pre nich vôbec ťažké. Ale to si mi pekne nahral, lebo ten futbal a celkovo a každý jeden šport je o tom mindsete, hej? A ty ako rozohrávač, keď také niečo sa stane, no čo tvoj mindset? Alebo ako sa s tým ty vyrovnávaš? Vieš, čo myslím? Že fakt to pokazíš. Hej, ale... Čo si myslíš, ako na nás pozerali chlapci z Maďarska, keď po prvých hrách už vyhrávali 6-0. Mysleli si, že to majú vačku, čo? No. A čo ti chodilo v hlave? Povedz. Čo?
že my ich ideme rozbiť, my ideme aj potom Jasné. intercepčne, potom míčku. Mal som, vieš, ale áno, mal som na seba nervy, ale americký futbal by som povedal, že v tom je špecificky, že čo bolo. Presne tak. Už neexistuje. Tam keď ideš, hráme normálny futbal, hej, ideš dopredu nejaký útok, nevyšlo, hop, nahrám dozadu nejakému stoperovi, alebo jak sa to tam tí chlapci volajú, neviem. Takže nahráš dozadu loptu a rozohrávaš zase, hej. Ale keď máš proste 3 pokusy, 2 z toho doďubeš a máš ten posledný tretí, tak kurník, čo urobíš? Čo vymyslíš, vieš? S tým som bojoval celú sezónu. Fakt, že celú sezónu, lebo kámo, keď nevyhráš ani jeden zápas, je to smutné, no. Je to smutné, ale chceš ho vyhrať. Jasne. Chceš vyhrať aspoň ten jeden. Čiže do toho sa mi... domáci sa nám podarilo vyhrať, ale to boli chlapci tiež proste veľmi mladí, neskúsení, hej, čiže... Začiatočníkov, hej. Takže nebol to až taký dobrý pocit, keď sme vyhrali. Ale v tom Debrecene, keď sme prišli na to playoff, aj keď sme prehrali, tak som mal z toho oveľa lepší pocit, ako z nášho domáceho. Pretože sme bojovali, každý jeden sme bojovali. Ešte aj Maďari za nami po zápase prišli a sa ma pýtajú, že proste, jak je to možné, že proste taký výsledok sme uhrali, jak je to možné, že toľko vás prišlo a vy ste nás zničili. Ja hovorím, kámo, lebo my sme tu prišli vyhrať. Jasne. My sme neprišli prehrať. Hej. Keby sme prišli prehrať, tak to vyzerá tak, jak na domácom 50-ka, zápase. 50-ka a dovidenia, hej. Takže áno, ten mindset na čo sa sústredíš, to rastie, hej. Tak. To bol posledný zápas sezóny? Toto bol posledný zápas sezóny. Debrecen, keďže postúpil, išiel do finále. Kamo, oni vo finále, myslím, že polčas bol nejakých 38-0. Akože oni vyhrávali. Hej. Oni vyhrali celú sezónu, hej? Oni vyhrali celú sezónu, postúpili, ale ja si myslím, že na ten náš zápas budú spomínať. Spomínajú akože na horší zápas ako na finále. No to určite. To určite. Hej, lebo jak som videl ten výsledok, neviem, či Dier dal, alebo teda kto bol tam, Peč, dali, ja neviem, 1-2 touchdowny. Hej, čiže takto nejak skončilo okolo 40 ku niečo, hej, takže čiže na náš zápas ja si myslím, že dlho budú spomínať, to je dobré. Dobré. Nechali sme im proste chrobaka v hlave, vieš, že keď prídu Steelers, vieš, že vedia, že chlapci sú z ocele, takže to nielen tak, hociaký. Tak. Maňaskovia, vieš. To sa mi páči. Inak povedz mi, tvoj obľúbený tým, ja som sa ani nespýtal, myslím akože ten americký. Hej, ale ty vieš, ktorý je môj obľúbený tým. Na pobreží. Miami Dolphins? Ale nie. Z druhej strany, West Coast, man. No, však tam nikto nie. San Francisco, 49ers. No. Áno. Nemáš ani jednu čiapku. Mám zimušnú čiapku. Mám, áno. A to si myslel, že keď ja som si objednal, že to určite Deniska ti povedala, nech objednáš. Áno. Už to pre mňa, určite pre mňa. Nie, mám. San Francisco 49ers. Na nich sa mi páči Nick Bosa. Hej, tam. Komu by sa nepáčilo? Ten je proste... hral som jeho pozíciu defenzívny end, proste neviem sa vcítiť do jeho situácie, ale viem. Čo majú robiť? Viem, čo majú robiť, takže veľmi rád jeho pozorujem pri práci, hej, lebo je to pre nich práca. A Jimmy Garoppolo veľmi dobre na mňa zapôsobil vtedy, keď ešte som zo začiatku proste tie prvé sezóny, čo som začínal sledovať, akože celú sezónu NFL. On bol dobrý, pokiaľ ho nepodpísali akože hlavného quarterbacka. On keď vstúpil do sezóny ako náhradník, tak vtedy mu to šlo. Hej, akože lebo o nič nešlo. Hej. On bol akože secondary, takže akože bol druhý, hej. Takže mohol len získať, nemohol stratiť, tak mu to šlo. Prekvapil, bolo to dobré, vieš, však mali skoro čistú sezónu, nie? Mali vtedy, keď bol... Nepamätám, ale jeho ďalšia sezóna proste bola už smutná. Hej, bola smutná. Nevadí. No, ale teraz ten mladý, Brock Purdy, ten kámo, to je malý kúzelník. To je naša budúcnosť. To je malý kúzelník San Francisco, fakt, akože jeho vytradovali mi... On nebol ani... On nebol nič, oni proste sa zranil quarterback a mu napísali, kamoško, ty si akože presne, voľný hráč. Jasne, že on bol miesto toho, že ideš pozerať na zápas, tak ideš hrať ten zápas, na ktorý si mal akože len pozerať. Áno, presne. Hej.
To ešte hovorili aj moderátori, že... Chcel by som vedieť, že čo mu chodí v hlave, kámo. Taký čas. No, Braško, počúvaj. Lebo NFL je... Tvrdé. Najvyššia liga. Tvrdé a neúprosné. Hej, tam je proste... Každá chyba za každú chybu sa platí. Vyhazovom. Skoro. Pre niektorých hráčov, hej, kamarát. Počúvaj, čo by si ty odporučil, alebo že akože ty ako všeobecný športovec, ktorý proste si prešiel rôznymi športami, daj nejakú radu, nejakú všeobecnú radu proste, že čo by si ty urobil, tak... ako keby si s týmto brainom bol malý chlapec. Mm-hmm. Čo by si zmenil? Čo by bol ten game changer pre teba? Na čo by si sa sústredil? To je jedno, aký šport. Je úplne jedno. Úplne jedno. Nevzdávať sa. Makať na sebe. A mať dobrý pocit z toho, že ja pre seba som niečo urobil lepšie. A byť sám pred sebom lepší. Hej? Lebo to, že si na zápase a niečo ti nevíde, to neznamená, že nie si dobrý. Alebo že niekto je lepší ako ty, že sa porovnávaš. Presne. Lebo stále môžeš rásť. Stále. Pokiaľ si zdravý, máš ruky, nohy zdravé, vieš chodiť, vieš behať, proste na ničom inom, len na sebe makať. Či už je to proste šport, alebo hociaká iná práca, alebo proste hobby nejaké, lebo ty ich máš tiež dosť, hej. Takže tiež si sa musel zdokonaliť vo veľa veciach, by som povedal. Nie? Je to tak? Je to tak. Kreslíš? Už nie. Ale kreslíš krásne, hej? Nie si proste totálny amatér. Nie, čo si, ja som na seba hrdý. Môžeš byť, hej? Niekde tu potom daj, hej? Čo som namaľoval, hej, videjka, jo? Montanu, daj tu Montanu, aby to bolo také epické. To bolo také jedno z prvých videí, čo som zachytil, keď maľujem, no. No. Tiež som na to zíral proste, že ti to fakt ide. Presedlal si na ten bike, hej? Tiež si proste potrebuješ aj ty sa v tom zdokonaľovať, jazdiť, hej, a už ti to si pamätám, keď sme išli jedno z prvých, hej. Áno. A proste ja som si len tak bicykloval a ty si mal jazyk po kolená, vieš. Presne tak. Ty vole, to čo za tempo si dal? A ja hovorím, čo? Však a neviem, či v tom roku som nešiel na 50-ku na Jahodnu na je to maratón. Je to možné. Čiže ja som bol kvázi namakaný oproti tebe, vieš. Tak. No, čo sa týka teraz toho bajku, ja som trošku klesol a ty si sa vyťahol, hej. Ja by som neskakal také veci, jak ty skačeš, alebo nešiel by som na ten trail takou rýchlosťou, takou razanciou, jak ty ideš, hej. Pretože už si to natrénoval, už si proste zamakal na sebe, hej, self-improving. Proste bez toho to nejde. A to je to pekné, že ľudia by mali fakt myslieť na to, alebo aj keď sa bavím o tom športe, tí športovci, že to, že neúspejú, tak to mal byť za to vďačný. Presne. Lebo to im proste odkryjete možnosti, veľmi dobre si teraz nahral, hej? Veľmi dobre, pretože tým, ktorý len vyhráva, nikdy neokusí trpkosť prehry a zrazu tá prehra raz príde. Jak sa cítia všetci? Jak posledné hovna, hej? Proste fakt. Lebo čo sa stalo? Jak je to možné? Ako je to možné? Hej? Ale ty, čo proste všetko prehrávajú, raz príde ten moment, keď to vyhráš konečne, hej, tak ty vole, to najsladší. To je taká eufória. Jo, lebo keď od začiatku, ako sa ti darí všetko, ono je to síce pekné, ale proste ty nerastieš, hej, trénuj so silnejšími, bude silnejší, trénuj so slabšími, tak akurát proste padneš na ich úroveň a budeš tam, kde nechceš byť, hej, kamoško. To je jak s tým talentom, hej, že proste áno, máš talent, si nejaká žiacka táto kategória, OK, ide ti to, super, paráda, hej, ale prestaneš na sebe makať, upadneš. A ten, čo proste prehrával, máka na sebe stále, od tých pár rokov ťa dá do vrecka. Jasne, lebo tými prehrami videl tie veci zlé, ktoré robil, alebo proste nedostatky a ich odstraňoval a zrazu bol tam, kde chce byť. Sa vyšvihol. Kamarát, sme na konci. No čo ty na to? Zvládol si to, že? A aj to nebolelo. Trošku som sa dopotil, ale okej. Vidíš to? Ja si myslím, že si povedal fakt akože parádne veci a že si nám aj predstavil tento šport, ktorý veľa ľudí nepozná a dúfam, že týmto proste naženieš kopec ľudí, že nech 35-ku proste tak máš akože nalajnovaných chalaniskov, nech proste môžete ďalej pestovať tento skvelý šport a
dúfam, že vás uvidím proste niekde hrať, proste v telke alebo všade možne. Viem, že sú aj nejaké YouTubeové prenosy a tak. Takže kamo, nech sa hlavne darí, nech ste proste všetci zdraví a nech robíte, čo vás baví, kamo. Ďakujeme. A ešte raz díky moc, kamarát, že si prišiel. Budem odkazovať aj do klubu. Nezabudni pozdrav všetkých, ešte aj Ondra, keď ešte hraje. Hej, a... S Ondrikom, môžeme aj mimo záznam, ale s Ondrikom mám taký z posledného zápasu takú situáciu, hej, proste z hry. Keďže nás bolo tých 19, hej, potom 17, tak som už išiel hrať aj linebackera, vieš, čo som aj hrával, čiže nebol som úplne stratený. Ondro bol defensive tackle, hej, čiže bol v strede liney a ja som mu povedal z Sadumu, nie? Lebo Maďari nerozumejú, hej, tak som povedal zvonku pôjdeš dovnútra do diery. A on iba kývol hlavou, postavil sa zvonku, vieš, na rameno toho ofenzívneho tekla. Išiel dovnútra, krásne mi otvoril dieru, prepálil som rovno running backa, prásk, vieš, taká rana, vieš. A on mi hovorí, že ja som aj nevedel, kedy si preletel, len som počul takú ranu. Potom zase, hej, to bol, ja neviem, druhý down. Išli tretí, zase išli, ja som videl, že proste to idú behať a hovoril som zase Ondrovi, že proste nech zapchá tú dieru, hej. Tak jemu sa podarilo vtedy zapchať dieru, running back prišiel na ňo, hej, a že už ho proste jakoby držal, hej, a zase som priletel ja a len prásk a spadli sme všetci traja na zem, vieš. Masaker, to je tá krása, že keď to celé do seba zapasuje, hej, akože jak puzzle, vtedy sú tie najkrajšie akcie, proste, to je brutál, hej, keď sa robí, čo sa má, hej, a keď... No vidíš, hej, ešte mám aj z toho posledného zápasu, no škoda, že nemali Maďari lepšiu kameru, lebo na telefón by to možno lepšie natočili. Také highlighty by boli, kamo. Ja by som mal jeden extrémny. Nechával som loptu running backovi, hej, lenže ten sa rozhodol, že, alebo neviem, či už ja som mu zle zahlasil, že doľava, doprava, vieš, tak sa zobral z druhej strany, vieš, a ja, aha, nemám tu nikoho, tak som to zobral do ruky a začal som behať. Krásne sa mi otvorila lajna, hej, takže som išiel rovno na druhý level, na linebackerov. Ešte dvoch som vykatoval, normálne ja, hej, z môjho postavu som ich totálne katol, oni si zlomili členky, tam ostali na zemi. Katol som to dovnútra, ale priletel ešte jeden, tento asi linebacker. Jak som držal loptu, už som dostával aj rýchlosť a vtedy, jak som urobil krok proste ľavou nohou a on krásne ma stekloval dole do nôh, do stehen išiel. Kopytka hore, jasné. Ja som dopadol, vieš, ale loptu som držal, jasné, to musíš. Ale tú nohu som cítil ešte 2 týždne potom, hej. Ale to bola krásna rána. Ešte som prišiel za ním a že good. Kamarát, díky pekne, že si vydržal až do úplného konca. Prešli sme toho strašný kopec, cez kickbox a americký futbal. A keď sa ti niečo z toho páčilo, kľudne toho chalana kontaktuj a on ti pomôže začať, ver tomu. Je to skvelý šport, takže neváhaj. Americký futbal ťa potrebuje, šport ťa potrebuje, asi na správnom mieste. Takže ešte raz díky, dúfam, že sa ti dnešná epizóda páčila aj s týmito maličkými vizuálnymi zmenami. Dúfam, že si s tým v pohode, ja určite áno a už to tam posielaj, pošli to svojim známym a nech môžeme rásť ďalej. Nech sa páči a pekný večer. Díky moc tebe a takisto aj Matejovi, že prišiel a podielil sa so všetkými svojimi zážitkami a dúfam, že ne všetkými a keď náhodou niečo nové zažije, verte tomu, že ho opäť zavolám a ho vyspovedám, takže pekný večer.